Takže je to tu dneska 256. relaxačný tréningový deň. 3.8.2024. Je sobota. Dneska sú zhybožilty 15, 15, 14, 14, 13, 13, 12, 12, 11, 11. Predne, zadne. Zadne, predne, predne, zadne, zadne, predne, predne, zadne. Klasické futral. Takže naozaj to tak funguje, môže byť spokojný. Už sme mali prvého záujemcu, páni. Takže je to tu dneska. A naozaj tak funguje, mali sme prvú záujemcu. A Slovan bude teraz v predeli. Slovan nemá bilionára. My budeme mať vlastného bilionára. Teraz Slovan pocíti, čo je to, keď je v klube, keď je v lige proti klubu, ktorý má 45 miliónov každý rok na kupovanie hráčov. Lebo prvý záujemca bol Ali Al, páni, Ali Al, ktorý mi ponúkal 45 miliónov, že mi dá na hráčov túto prvú časť, to je prvá časť, možno dať viacej časom, druhú časť mi dá možno viacej. Takže povedal, že na začiatok mi dá 45 miliónov na hráčov, čo môžem utratiť na kúpu. OK. No a tak si zoberme, že mám 45 miliónov. Ako v najhoršom prípade môžem zohnať dvoch 20 miliónových gigantov, talentov ako pitchers, ktorí sú schopní naskočiť a dominovať slovenskú ligu na istej úrovni. Teraz začne zábava. Už teraz to funguje. Titov to zvládol. Titov to vylízal. Titov zistil, ako ten systém funguje. Titov zohnal bilionára do klubu. Ale s Ali Alom sme sa nedohodli, lebo má trpezlivosť jedna. Má trpezlivosť jedna, čo masíme smrdí. A takisto má len biznis 19. Nemal biznis 20. 20 biznis je dosť dôležité, lebo potom lepšie sponzorstva o niečo. A sponzorstva už neriešim. Hej, ale znova, viacej peňazí ešte do klubu so sponzorstvom. No, takže Slovan má úžerníka v klube, úžerníka. Teraz sa trošku, tie role sa vymenia. Keď som urobil chybu ja, 2 týždne dozadu, a dopustil som, aby sme mali úžerníkami v klube, teraz sa to vymení. Teraz napravujem svoju chybu, ktorú som bol 2 týždne dozadu, nebudem mať úžerníka, bude mafiána zo zahraničia, ktorý rád podporí klub a rád mi dá peniaze na nákup hráčov. Teraz sa začne manažer správne vytačiť, páni. Teraz. My samozrejme ešte nemám hodného kandidáta. S Ali Alom sme nedohodli. Lebo mal biznis 19, to musí byť biznis 20. A ten biznis ma nejako extra nežere. Dôležité je čo najvyššiu trpezlivosť, takže hej. Takže my potrebujeme kandidáta, ktorý má čo najväčšiu trpezlivosť, hej, patience, aby keď náhodou sa mi nebude dariť v lige, aby keď nebudem spĺňať jeho ciele, aby mu to nevadilo, aby ma nevyhodil. Hej, patience, trpezlivosť. A mi dal viacej šanci na úspech, keď to nevíde raz. Hej. To je kľúč, to je úplný kľúč, pán. Potrebujem majiteľa, ktorý je na rovnaké dĺžke ako som ja, s ktorým si budeme rozumieť a spolu budeme otlačiť pravdy. S ktorým si budeme rozumieť. Spolu budeme otlačiť pravdy. Spolu to vytočíme. Takže páni, už sme spokojne funguje tak. Už teraz samozrejme len nájsť. Teraz nás čakajú dva zápasy v Lige majstrov. Respektíve Lige majstrov v Európe. V Európe tam máme. V UEFA tam máme. V tej silnejšej UEFA sme skončili druhý. V tej silnejšej UEFA tam máme švédske Malmo. Lebo hovorím, ak chceš konkurovať klubom tým väčším ako Lazio, AC Milano, Barcelona, a chceš mať reálnu šancu s nimi odohrať vyrovnané partie, potrebuješ to, čo majú oni. Zazobaných majiteľov. A preto do Petra Žalky zoženieme zazobaného majiteľa, ktorý má vysokú trpezlivosť, čo najvyššiu. To môže trvať pani dlho, lebo tam tá šanca je úplne mizivá.
že budem mať patience vysokú, takže tam očakávam jeden celý deň, že to budem loadovať a saveovať. Očakávam, že to bude 8 až 12 hodín loadovania, kým nájdem správneho vlastníka klubu. Lebo naozaj si potrebujem byť istý, že som dal tú najväčšiu patience, ako som bol schopný dať. Ako vek ma netrápi, koľko budem mať rokov, pretože keby náhodou chcel odísť. A tak nie je zaručené, že to budem toľko odsýpať. Môže byť do 70-ky. Kvotek bol do 78-ky, on môže byť do 75-ky. Takže vek, uvidíme, aký dá. Vek, aký dá, taký dá. Vek nie je podstatný, ak to bude 60 rokov, ak má 65, whatever. Starejšie nebudem. Ak dostanem 65-ročného, ktorý má patience 16 a za 3-4 hodiny sa mi nepodarí získať patience 16, tak zvolím 60-ročného. Pohode. Tým si budeme rozumieť, bude trpezlivý, budeme točiť fragy. Takže teraz ešte musíme nájsť ten čas, kedy sa na 100% musí objaviť, bo zatiaľ ten čas nie je, ale už minimálne vieme, že to funguje, že bude mať kvalitného majiteľa, že je na ceste, len teraz ten konkurs, aby bol čo najlepší. Proste vždy. Miesto Petržalky, ak chceš majiteľom Petržalky, je tvrdý konkurs, musíš byť čo najlepší, mentálne na to pripravený. Že proste my sme klub alkoholikov, my sme klub narkomanov, my sme klub, ktorý miluje drahé ženy, hej. To znamená, my môžeme podať výkony, ale my môžeme začať totálne rúbať a prehrávať v lige, hej. A ja potrebujem majiteľa, ktorý je s tým mentálne tak vyrovnaný, má patience, má trpezlivosť, že je tu šanca, že sa nebude dariť v lige. Je tu šanca, že prehráme 5 zápasov v rade, lebo budeme príliš drogovať a príliš chlastať. No a kvôli tomu, rozumieš, keď bereš nejakú pozíciu do nejakej práce, potrebuješ byť na to mentálne zdatný na tú pozíciu. Hej? No, my potrebujeme mentálne zdatného. Byť vlastníkom Petržalky chce trpezlivosť. Chce trpezlivosť. To my nie sme Slovan. My nie sme Slovan. My sme Petržalčania, alkoholici. Bohužiaľ, alkoholici, to na to musí mentálne pripravený. My potrebujeme mentálne pripraveného vlastníka na to, že sme alkoholici. My chodíme ožiatí na tie zápasy, my chodíme spätí na tie zápasy, my chodíme svetovaní na tie zápasy, my chodíme našňupaní na tie zápasy, hej. Takže my môžeme v kľude prehrať 5 zápasov v rade. Ja potrebujem naozaj majiteľa, ktorý je s tým tak mentálne nejako vyrovnaný, že áno, kúpil som klub alkoholikov, ktorý je vysoká šanca, že nepodajú výkony.
Máš druhé zóny, čo je Google? Čo je? Špekač. Čo je taký nový kač? Tu si dáva svoje gašparky. Tu si dáva svoje petolízačky. Čo? Tu si dáva svoje migrafičky. Čo je taký nový kač? Čo? Čo? Čo je? Takže viem, takto chodí pán. Takže my potom je majiteľa, ktorý má trpezlivosť. On ma kúpuje štúb alkoholikov, narkomanov, šňupačov kokainu. Potrebuješ byť pripravený s tým, že môže prehrávať zápasy. A musíš tým byť taký trpezlivý a vyrovnaný, že áno, kúpujem klub alkoholikov, ktorý milujú drahé ženy. Takže musím mať trpezlivosť s tým, že z času na čas dojdu opity, dosť zápasov asi aj prehrajú, lebo sú na mol, hej. Rozumiem sa. Takto chodí u nás. Takto chodí v tejto želke. Takto chodí u nás. Nebol som si... Hoj. Ak chceš konkurovať väčším klubom, potrebuješ mať to, čo majú oni. Solidného majiteľa. Iba so solidným majiteľom, iba nemôže vlastniť klub úžerník. Poviem to jednoduchšie, hej. Ak chceš konkurovať v Európe klubom, nemôžeš mať na čele klubu slovenského úžerníka, ktorý je tam len na to, aby cucal klub, aby cucal tvoje financie.
Dobre. Je to za nami. Sme tu. Z toho vestu. Takže kvalitného vlastníka zabezpečíme. Takže je to za nami. 256. Relaxačný tréningový deň za nami. Je 3.8.2024, skončili sme 19.37. Segment trval presne, to dáme na 17 minútiek, 17 žoviálov. 17 makaronov.